Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik. Dnes tu mám na recenziu Engve L20 Boost. V prvom videu ste mohli vidieť unboxing a prvú jazdu. Kto to nevidel, môžete sa na to pozrieť. Je to neskutočne masívny bicykel, ktorý ale v roku 2025 prichádza s určitými obmedzeniami a v podstate tie sú cielené na európsky trh. O tom všetkom si porozprávame práve v tejto recenzii. Či to vôbec stojí za to teraz kupovať takýto e-bike? Takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTube kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Engve L20 Boost mi prišiel z európskeho skladu priamo ze shopu Engve. Ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať tento e-bike. Okrem tejto verzie si viete objednať aj staršiu verziu, ktorá v niektorých veciach je jednoznačne iná oproti tejto verzii Boost. No a v prvom videu, tak ako som hovoril, ste mohli vidieť unboxing, prvú jazdu a takisto aj základné a hlavné parametre tohto bicykla, vrátane toho, čo sa nachádza vo vnútri. Tak si to tam zbehnite pozrieť. Teraz vám ale niečo poviem o jazdných vlastnostiach tohto e-bajku, ktoré sú veľmi svojské. Začnem hneď tým, že tu máme senzor tlaku, ktorý výrobca udáva, že má maximálne 75 Nm. Ale tých 75 Nm nedostanete hneď pri tom najvyššom stupni. Bez toho je ten bicykel nie že nepoužiteľný, ale bez toho máte k dispozícii maximálne tak možno 35, možno 40 Nm odhadom. Čo môže byť strašne málo, ak idete v protivetre, ak idete do kopca a tak ďalej. Ale ak si stlačíte tlačidlo Boost a držíte ho, tak vtedy vás ten bicykel akceleruje do tej rýchlosti už odblokovanej 32 km za hodinu. Čo je celkom fajn pocit, pretože idete lenivo, stlačíte a držíte Boost a je to niečo ako z Need for Speed alebo z Rýchlo a zbiesilov, ako keby ste si dali dusík. S tou funkciou je to super. Nie som si istý, prečo je to takto obmedzené a musíte vyslovene stlačiť a držať to tlačidlo Boost. Tú energiu máte počas 60 sekúnd. Potom sa tá akcelerácia začne postupne znižovať. Ale keď znovu zapnete a držíte tlačidlo Boost, znovu idete do tých 32 km za hodinu, bez toho, aby ste sa nejako veľmi natrápili. Je to niečo, čo mne osobne neúplne vyhovuje, neviem sa s tým úplne stotožniť, ale dobre, je to tam. Máme tu torque senzor. To znamená, že ten záber je i hneď, keď začnete pedálovať a i hneď sa vypne, keď prestanete pedálovať. Nemáme tu viac menej žiadne omeškanie elektrického motora. K tým jazdným vlastnostiam a jazdným charakteristikám by som ešte možno že mohol povedať to, že ten bicykel tým, že tu nemá plyn, tak je v podstate legálny pre používanie v Európskej únii. Nakoľko už tu nie je možnosť ten plyn tu pridať, tak v podstate vás to ani nejako nenúti porušovať zákon v úvodzovkách. Hej, pretože oficiálne je to zakázané a Engve asi ide aj týmto štýlom, aby mali od ľudí pokoj. Pretože ak by ich zastavili policajti, hneď by začali ľudia písať a rečniť o tom, že áno, ale vy ste nám predali tento bicykel a ja som si myslel, že je legálny v Európskej únii a bla bla bla. Takže týmto sa asi chce Engve ako značka chrániť. A čo dojazd? Engve má na svojej stránke písaný dojazd nejakých 120 až 140 km. To s mojou váhou vyše 100 kg nie je úplne tak možné. A tých 120 km je pravdepodobne možné urobiť len v tom prípade, keď máte 70 kg, pôjdete bez toho boostovacieho režimu a maximálne 25 km za hodinu. A budete mať o hodne kil menej ako ja. Ale čo som urobil ja? Ja som skúšal tam tie jazdné vlastnosti, robil som tzv. Hybridný test. Hybridný test to znamenalo, že som išiel prevažnú časť na boostovacom režime, pretože strašne fúkalo a vonku bolo podstatne chladnejšie ako teraz je asi nejakých 13 stupňov. Mohlo byť tak asi okolo 0 pocitovo, pretože fúkal nesmierny vietor. A ja som si to skúšal hore, dole nad jazdami a tak ďalej a tak ďalej. A fakt asi 50 až 60% celej tej cesty som išiel stále cez to boostovacie tlačidlo. Urobil som 41 km a ostalo mi 1,5 paličky. Nakoľko som baterku nevedel hneď premerať cez voltmeter, tak mi to tak prišlo, že mi ostalo pravdepodobne približne 30% šťavy. Keď si vezmeme, že je tu iba 13 A a 48 V batéria.
Takže reálny dojazd v lete s 80-kilovým jazdom, tým, že to musíte stále šľapať, môže byť kľudne 80 a možno aj 100 km. Ak máte do 70 kg, tak budete vysmiatí, pretože budete ten bicykel nabíjať veľmi sporadicky. Myslím, že sa vám hodí ukážka toho, ako sa vyberá baterka a kľúč, lebo ak je to váš prvý bike, tak môžete byť zmetení. Najskôr vyklopíte sedadlo patentom pod ním, potom pretočíte kľúčikom tak, že v pozícii off zatlačíte kľúčikom smerom k baterke a pretočíte kľúčikom do finálnej polohy. Vtedy môžete potiahnuť madlom a vybrať baterku. Môže to ísť o niečo tuhšie, treba si proste na to zvyknúť. No a po ľahkom nacvičení to už potom nebude pre vás taký problém. Poďme si teraz povedať niečo o dobrých, zlých vlastnostiach tohto bicykla. Mne sa tu veľmi páči tento dizajn konštrukcie a hlavne tie BMX-kové riadidlá. Naozaj som si nemyslel, že to dobre vyzerá, ale veľmi dobre to vyzerá. A to nastupovanie bude vyhovovať dôchodcom alebo ľuďom, ktorí majú proste problém s kĺbami. Škoda, že tu nemáme ten plyn, ale inak 71 cm riadidlá vám zabezpečia perfektnú kontrolu. A ak nechcete ten extrémne ťažký 1,5 kg predný košík, tak si tu na tieto riadidlá môžete zavesiť niečo ľahšie, lepšie, kde si môžete dať nákup alebo ja neviem, tašku, respektíve čokoľvek. Čo sa týka ešte konštrukcie, spomeniem, že zadný nosič má kapacitu nejakých 25 kg. Nemá by byť problém tam dať hociaký košík. Máme tu dokonca aj 4 diery na uchytenie košíka, prípadne niekto možno, že bude chcieť tu dať aj detskú sedačku. Možno, že také jedno mínus tejto konštrukcie je určite tento zadný kovový blatník, ktorý je kovový, čiže budete na tom počuť každý kamienok, ktorý sa tam odrazí a hlavne tento zadný blatník neprečnieva cez koleso, takže ak tam nedáte nejakú zásteru, takže vás to zadaždia alebo keď bude mokro, trochu ofrká. Okrem samotnej konštrukcie sa mi tu páči aj toto prevedenie Sea Green. Je to veľmi pekná zelená farba v kombinácii s tmavo-čiernou, respektíve s touto matnou čiernou šedou farbou. To vyzerá veľmi dobre. Pekne vyzerá aj toto pohodlné prešívané sedadlo a veľmi dobrý je aj displej, ktorý je vynikajúco čitateľný aj za takého počasia ako je dnes, čo je palec hore. Palec dole zároveň pre ten displej je v tom, že tu nemáme volty, ale ukazuje nám to iba paličky, ktoré nemusia byť veľmi presné. Uvidíme, čo ukáže čas. Celkom tu je dobré zadné svetlo, vrátane brzdového svetla. Je to pekne vidieť aj počas dňa. A predné svetlo svieti celkom dobre, len má trošku úzky rozstyl. Ale myslím si, že na mestské cesty to bude v pohode stačiť. Ak by vám to bolo málo, tuto na tieto BMX-kové riadidlá si viete primontovať niečo silnejšie, ak by ste potrebovali ísť povedzme medzi dedinu alebo medzi mesto a nemáte osvetlenie. Výhodou tejto konštrukcie je aj to, že tu máme zosilnenú konštrukciu, ktorá zároveň funguje aj ako madlo. Bicykel samo o sebe je dosť ťažký a 3/4 váhy je v podstate vzadu, pretože tu máme baterku, motor, nosič a tak ďalej, takže ak to budete dvíhať, dávajte pozor na to, že ten predok bude chcieť ísť sám hore, pretože tá váha je sústredená vzadu. V prípade prehadzovačky a prevodníka to úplne stačí tak, ako to je. Vôbec by som tu nerobil žiadne zásahy, pretože do tých 32 km za hodinu to pedalovanie je pohodlné, príjemné. Čo sa týka pruženia, je tiež úplne v pohode. Je tam základná odpružená vidlica so zdvihom do 7 cm, bez nejakých problémov vám to odpruží. Povedzme si, že toto nie je veľmi bicykel na nejaký ten väčší terén. A to, čo ma tu príjemne prekvapilo, je až 21 A ovládač. Taký nemá ani PVI Z20 Plus alebo Engine X. Ale to nastavenie toho ovládača je veľmi divné. Ale keď si zapnete to boostovacie tlačidlo, tak aj do toho kopca budete cítiť ten výkon v špičke tých 1100 W. To je celkom fajn. Škoda, že to nie je trošku inak vymyslené, ale OK. Myslím si, že svojich fanúšikov si ten bicykel aj tak môže nájsť. Pre značnú časť ľudí, ktorí špekulujú nad takýmto bicyklom, je veľké plus to, že tu majú zadný nosič, ktorý už má prípravu na nejaký ten košík a takisto aj predný košík. Ak vám nevadí tá veľká váha toho predného košíka a jeho umiestnenie, tak to môže byť proste pre vás prínosné. Dáte si tam nejakú tašku, alebo no neviem, má to veľmi zvláštny uchyt na mňa, ale OK, beriem to ako výhodu, pretože sa to dá odmontovať. Pre mňa je to výhoda. Inak ten, kto má rád robustné bicykle, respektíve bicykle, ktoré vyzerajú veľmi dobre a za ktorými sa každý otáča, tak toto je celkom zaujímavá voľba a nie až tak drahá. A v neposlednom rade tieto široké 71 cm BMX-kové riadidlá tomu bicyklu naozaj pristanú. Ten bike budete mať o mnoho lepšie pod kontrolou a môžete si tu dať predný košík, svetlo alebo čokoľvek. Tak ako som si myslel, že to bude vyzerať blbo
a veľmi sa mi to páčilo aj pri predchádzajúcej verzii, tak sa mi to páči aj tu. Dobrou správou je to, že tu máme senzor tlaku, respektíve torque senzor. To v praxi znamená to, že to zaberanie do pedálov je okamžité a energia z motora je okamžitá. To isté platí, aj keď prestanem pedálovať, tak ten motor sa okamžite vypne. Nemá žiadne jednosekundové oneskorenie alebo nejaký podobný problém. Pri torznom snímači prakticky ani nepotrebujeme mať plyn pre rozbeh, pretože ja keď zatlačím do pedála, tak i hneď sa motor aktivuje a ja idem okamžite. Tak. To je veľmi príjemná vlastnosť a čiastočne to kompenzuje to, že tu nemáme ten plyn. No a asi takou poslednou dobrou vlastnosťou, keď si to tak uvedomím z unboxingu, je to, že to poskladanie bicykla bude naozaj jednoduché. Stačí vám tam namontovať prakticky len riadidlá, predné koleso, namontovať sedačku a to je všetko. Zaberie vám to maximálne 25 minút. Nemusíte tu nič iné v podstate robiť, všetko už máte nachystané. Zadný nosič je už nainštalovaný. Určite viete, čo bude tá najväčšia negatívna vlastnosť, čo sa mne nepáči, a to je to, že ten bicykel má veľmi zvláštny boost režim, vďaka ktorému iba vtedy viete odblokovať ten maximálny potenciál bicykla, teda tých 75 Nm, respektíve ten špičkový výkon vyše 1000 W. Je to trošku také smutné, že to viete použiť iba vtedy, pretože inak ten bicykel bude lenivý a do každého kopčeka budete potrebovať to tlačidlo boost aktivovať, ktoré musíte držať, aby ste tú energiu vedeli mať pravidelnú, a to máte po dobu 60 sekúnd. Po tých 60 sekundách sa vám to vypne a vy zase musíte ako keby reštartovať ten boost režim. Je to niečo, na čo sa samozrejme dá zvyknúť, na všetko sa dá zvyknúť. Keď sa na senzoroch dá zvyknúť na oneskorené vypínanie elektromotora, respektíve oneskorené zaberanie, tak aj na toto sa dá zvyknúť. Ale je to taká vec, ktorá tu mohla byť lepšie urobená. A to, že tu chýba plyn, je mínus, ale ja tomu rozumiem, prečo sa to tak deje, pretože tieto európske zákony jednoducho nepustia. Vy, čo ma sledujete dlhšie, viete, že ja vôbec nie som fanúšik kovových blatníkov. Inak tomu nie je ani v tomto prípade, pretože tu máme predný kovový blatník, zadný kovový blatník, ktorý je navyše ešte aj krátky, čo bude trošku problém, ak pôjdete v daždi alebo za mokra, pretože vás to zozadu ofrka. Ja som zastanca plastových blatníkov, ktoré sú ľahšie, menej rezonujú, sú aj menej hlučnejšie, pretože ak do nich vrazí kamienok, tak to nie je tak počuť, ako keď to vrazí do kovového blatníka. A hlavne bicykel by bol približne o 300-400 gramov ľahší. A hmotnosť asi každému nebude vyhovovať, pretože bicykel aj s predným košíkom má 34 kg. Bez toho košíka má 32,5 kg. Ak by tu neboli liatinové disky, ale špicové rafiky, tak by sme tu mohli mať zase o 1-2 kg menej a ak by tu boli plastové blatníky namiesto kovových, a možno by sa tento bicykel zmestil aj do váhy 30 kg. 34 je už naozaj dosť. A ak by to mohlo byť alebo malo byť pre seniorov alebo pre ľudí, ktorí majú trošku problém s mobilitou, tak presúvanie toho bicykla môže byť trošku problém. Keď už vzadu nie je odpruženie, mohla by tam byť aspoň odpružená sedlová tyč. Jazda by bola rozhodne príjemnejšia. A poslednou nevýhodou, hovoril som o tomto aj v predchádzajúcom videu, aj na začiatku tohto videa, je ten displej, ktorý je síce veľmi dobre čitateľný za takýchto podmienok, aké sú dnes, ale nie sú tam vidieť volty. To znamená, že vy úplne neviete odhadnúť, že koľko baterky vám ostáva. Viete to odhadnúť proste praxou pri jazdení. Keď viete, že budete mať nulu, že už tam nebudete mať žiadnu paličku, že vám to bude na červeno blikať, tak vtedy viete, že je koniec. Po koľkých kilometroch sa to stane, to si každý užívateľ, jazdec musí zistiť sám pri svojom jazdení. Pretože na ten dojazd má najväčší vplyv váha jazdca a podmienky, v akých bude tento bicykel používať. Zamýšľam sa nad tým, pre koho by mal byť NGL20 Boost určený. Pretože prvotne som sa zamýšľal nad tým, že by to malo byť pre seniorov alebo pre ľudí s nejakými problémami kĺbov a tak podobne. Stále si to myslím, ale myslím si, že to bude vhodnejšie pre seniorov, ktorí sú aktívni. Lebo seniori alebo ľudia s nejakým pohybovým znevýhodnením, pokiaľ majú problém pedálovať alebo majú nejaký problém s nohami, ktorý by im znemožňoval trošku silnejšie zapedálovať, tak pre nich to určite nebude. Bude to pre ľudí, ktorí sú ešte stále aktívni, chcú mať nejaký možno že štýlový bicykel, dopraviť sa na ňom možno že aj do práce ešte, ale napríklad skôr na nejaký ten nákup, na ryby a tak podobne. Nechcú porušovať zákon, pretože kto vie, ako to bude v budúcnosti tu, ale na druhú stranu chcú mať ten bicykel úplne pod kontrolou, čo pri torznom senzori aj budú mať, pretože ten motor sa okamžite vypne, keď prestanete pedálovať. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na NGL20 Boost. Verím, že sa vám video páčilo.
Mňa budú veľmi zaujímať komentáre a najmä komentáre majiteľov tohto e-bajku, pretože tento bicykel je už asi rok a pol na trhu, ak sa nemýlim. A rôzne šarže, ktoré prišli, mohli byť aj s plynom, aj bez plynu a neviem čo. Tak ma zaujímalo, či mali nejaké problémy so zákonom alebo ako sa im jazdilo. Myslím si, že asi v každom prípade to išlo maximálne 32 km za hodinu po odblokovaní a ten feedback by sa veľmi hodil. Ak bolo pre vás video užitočné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.